Hang on, let me try it first. If I don't make it until we come back. No. Okay, you do it, okay? Alright, sure. I know, but it's easier said than done. Wait a minute, yeah? I'm gonna try it. Oh, yeah. No way. Ale už susedovi som vedel, že to skúsi dotvoriť a on už tak sa na to tak pozerá, že aj vieš, že už tak... A domáci neradia? Čo s tým? Čože? Domáci neporadili čo s tým? Bojím sa k nemu priblížiť. Oni mi veria. Oni mi už veria. Ty tu chceš? Neboj. Skryjem sa za auto. Úha, definície. Každé donesie. I know. I think I can. No, you're not. Yeah. To je veľmi dobré. Takže už to môžeš živiť tým? Alright, so next time I'm gonna just use that thing. Okay. Teraz super. Počkaj. To je také chopaté, nie? To aj keď vyschnuté. Áno? To nehorí. My sme to skúšali, páliť nehorí. Nemáš šancu to zapáliť, to proste... Nohu, kedy si dal tam nohu na ľavú ruku nohu a skúsil to rukami. No. Veľmi dobre počuť. Veľmi dobre počuť. Nába? Alebo tak, ako chceš, no. Jak chce na to? Tomino. Môžem, kým pracuješ, sa pripojiť? No, Aj len ti to tam dole na lištu a otvorím si. tak, týmto smerom nie. Týmto smerom nie. Tam, otvor si nový explore, no presne. Nie, prečo nie týmto smerom? Týmto smerom to ide. Lebo ja ti chcem povedať prečo, lebo vidíš ako to rastú tie bafóny, takto idú a sa tam zberajú, takže ty... Perfektné. Kokos je tu. Takto. Otvorený. Hej, ale aj s obahom. Pohoda. Takto tu pozerá Titanic.